Občas sa nám akože hviezdam stáva, že potrebujeme profesionálne fotenie a profesionálne líčenie, pretože keď dávam rozhovory alebo keď napíšem novú knihu, tak vždy mi povedia: Renata, máte nejaké nové fotky? No, nemám. Stále cirkulujú tie, ktoré už mám roky urobené, alebo potom také, ktoré si doma cvaknem mobilom, a to zase nemá úplne tú kvalitu. Takže dnes som teda v ateliéri v Senci. Toto je Dominika Hrčiříková, profesionálna fotografka, ktorá má úplne skvelý ateliér, pretože v ňom má aj posteľ. Ja fakt skúsim niečo nafotiť aj v tej posteli. A tuto mám Zdenku Törkovú, to je profesionálna vizážistka, no a kočka, ktorá točí, tak to je Nikol a je to moja manažérka. Takže v tejto štvorici po opici dneska ideme urobiť vám príspevok, ako to vyzerá, keď sa pripravujú profesionálne fotky. No ako vidíte, mám to za sebou, urobili sme mega veľa krásnych fotiek, všetky uvidíte samostatne zostrihané, ale teraz ideme na to, že koľko práce so mnou mala Zdenička a koľko práce so mnou mala Dominička. Takže ideme najprv na Zdeničku. Zdenka, je ťažké malovať takú zrelú tvár, ako je moja? Určite nie. Podľa mňa každá žena je krásna a každej žene stačí len trošku fajfličky.
A keď mi stačí trošku farbičky, prečo sme sa malovali 2 hodiny? Lebo sme sa rozprávali, bolo to veľmi príjemné. Dobre, a je to podľa teba fajn, keď človek niekam ide, zaplatí si toho profesionálneho vizážistu, stojí to za to aspoň raz zažiariť? Určite to treba vyskúšať aspoň raz v živote, pretože naozaj ten iný človek má iný pohľad, iný rukopis a možno, že tá žena nájde v sebe niečo, čo tam predtým nevidela. A teraz sledujte tú zákernú otázku. A čo sa ti na mne páči, keď si ma namalovala? Čo je podľa teba moja silná stránka? Tak podľa mňa energia, to akože tá energia, to normálne prevalcová celú miestnosť. Ale čo sa týka vizáže, keď sa pýtaš na to, tak nádherné oči, krásne pery a úžasný úsmev. No, trošku som to čakala, ale som rada, že som mi to potvrdila. A ideme teraz na Dominičku. Dominička je fotografka. Prosím ťa, aké je to rozdiel fotiť deti, fotiť v podstate ženy z ľudu a potom, keď ti sem príde taká nespútaná strela ako som ja. Čo je rozdiel? Tak, začnem tými deťmi. No. Keď fotím deti, tak som hlavne animátor, až potom fotograf. Čiže dá sa to, lebo je to náročnejšie na to, že musím ich vedieť nejakým spôsobom zabaviť a zaujať, aby vo výsledku tie fotky boli zaujímavé. Fotiť ženy, keď sa bavíme o ženách z ľudu, je opäť niekedy o tom, že musím im najskôr ja ukázať, že tá krása je naozaj v nich a ja to na tej fotke viem len počiarknúť. Ale keď to z nich nejde, tak potom je ťažko proste cez tú fotku nejak tú krásu vytiahnuť. Musí to proste vyžarovať človeka. A v tom treťom úplne premostím z tej druhej otázky, z teba to vyžaruje. Takže proste je úplne skvelé fotiť ľudí, z ktorých energia ide. Lebo potom tá fotka sa ako keby tvorí sama a ja naozaj, že tvorím. Vtedy som fotograf. No, to je práve na tom to krásne. Ja som trošku exhibicionista, ale musím mať, vieš, všetky tie svetlá, celé to šmé okolo toho. Ale ešte jednu vec sa spýtam, lebo ty fotíš aj svadobné foto, že? Čiže to svadobné fotenie je v čom iné? Ja to beriem tak, že ja ku každej svadbe pristupujem, ako keby bola moja. Tým pádom sa proste snažím hlavne o to, aby som tie ženy, ale samozrejme aj ženicha uvoľnila. Pretože stále im opakujem to, že je to ich veľký deň a pravdepodobne sa už nebude opakovať. Idealistka. Takže hlavne to najzákladnejšie je to, nech si to užívajú. A samozrejme sa snažím aj o to, že ja som síce fotograf, samozrejme, že proste dávam si veľký dôraz na to, aby som zachytila momentky, ale aj pekné portréty. Ale ide o to, že ja som ten človek, ktorý je s nimi kvázi stále a celý deň. Preto sa naozaj snažím o to, aby som ich uvoľnila a celú túto atmosféru, čo sme my napríklad teraz zažili pri fotení, aby som to nejakým spôsobom priniesla aj k ním. Čiže naozaj v základe uvoľniť ich, aby pochopili, že ja proste aj dnes nepohrízem s tým foťakom ani im nič zlé neurobím. A keď sa uvoľnia, naozaj si to začnú užívať, tak vtedy vznikajú tie najlepšie fotky. No a tieto dve kočky sú naozaj, že profičky, sama som to vyskúšala, takže kontakty na nich budete mať v popisku k tomuto videu.